V rámci občianskeho združenia Fantázia detí je to už druhý turnus, ktorý je venovaný pre deti z detských domov a sociálne slabšie rodiny. Máme tu momentálne 88 detí, čo teda predstavujú nejakých 7 detských domov v rámci celého Slovenska. Nachádzame sa opäť v Mošovciach, na chate Drienok. Robia to animátori bez nároku na honorár a sú to väčšinou dobrovoľníci, ktorí robia už s nami už v podstate 12. rok. Po druhýkrát Janko Herák zorganizoval v tomto roku tábor pre deti z detských domov a ja som prispieval pravidelne v podstate na to, aby tento tábor v podstate roky fungoval. A z môjho osobného platu, keď som bol spolumocnec z vlády rómskej komunity, ja som stále rozdával ten plat môj. Už nemám čo rozdávať, tak som poprosil materskú moju stranu obyčajných ľudí a nezávislé osobnosti, aby pomohli. But you when you dance.